dní môj vek. Jano a Števo, ahojte chlapi. Ahojte. My už sme si potýkali tak, že môžeme takto kamarátsky. To je fajn. Koľko sa tu plánujete zdržať? No prvá otázka. Viac ako Slavo. Dobre, to nás teší. Chlapi, je toto vaša prvá hra, to znamená, treba samozrejme získavať skúsenosti. Najskôr, aby sme tak trošku divákom predstavili vás dvoch, odkiaľ ste? Prichádzame z Terchovej. Terchová, vy ste kamaráti? Kamaráti, spolupracovníci, jedno s druhým. A to, čo som o vás počul, neviem, či je to pravda, ale je to také chlapské, také celkom zaujímavé, že veľmi radi máte futbal. Futbal a cestovanie dokopy. Cestovanie za futbalom alebo s futbalom? S futbalom. Futbalista je ktorý z vás dvoch aktívny? Aktívny je mladší, Števo. Hráš za aký klub? FK Teplička nad Váhom. Ja som myslel, že povieš Liverpool, som ešte nevidel. Teplička. Kedy bude hrať Ligu majstrov? Za 2 roky. Dobre, si taký celkom odhodlaný. A kde všade ste chalani boli za tým futbalom už? Boli sme Barcelona, Rím, Milano, Berlin, Londýn. A keby sme si zarobili, možno by sme aj na druhú stranu išli, teda na východ, do Ruska sa pozrieť. Ktorý je vysnívaný zápas, ktorý by ste chceli vedieť? A teraz nemusí byť len klubový. Môže byť finále majstrovstvo sveta. Obľúbené kluby? Števo? FC Barcelona. Jano? AS Rím. Ale bude vám to fungovať, nie? Napriek tomu, že ste z rozdielných táborov futbalových. To je jasné. Dobre. Uhádni môj vek!